Volám sa Veronika Balcová a som finalistkou súťaže Miss Universe 2016. Toto video nahrávam preto, aby som vám o sebe povedala 5 vecí, ktoré ešte možno o mne neviete. Prvá je moja nedochvíľnosť. Skoro nikdy nikam nestíham a preto práve aj teraz toto video nahrávam počas šoférovania. Druhá vec je tá, že je môjim veľkým snom, šialeným snom, chovať opicu. Zatiaľ sa mi to nepodarilo, ale ja dúfam, že v budúcnosti je nejaká tá nádej. Tretia vec je tá, že nikdy neochutnávam jedlá, ktoré som predtým nejedla, čo je veľmi zvláštne, pretože dnešný svet ponúka veľmi veľa možností. Štvrtá vec je tá, že si neviem zbaliť kufor. Vždy, keď niekam cestujem, to podstatné doma zabudnem a to, čo vôbec v tom kufri ani nemusí byť, si zoberiem so sebou. Piatá vec, vlastne posledná, je tá, že som strašne precitlivela. Dokáže ma rozplakať úplná maličkosť a ja s tým nejak neviem bojovať. Takže buďte na mňa milí, aby som veľa neplakala. Držte mi palce 1.10. na finále a vy sa majte krásne a užívajte si posledné slnečné dni. Ahoj!